Čaute, dneska to ideme ochutnávať túto čokoládu a je tam ešte napísané, že no, je to tak trošku pretočené, lebo neviem prečo, ale tam je napísané ešte vychutnaj si svoju jazdu, jo, dobre, takže idem to otvoriť, počkajte, to, dobre, takže majú takúto čokoládu, to je takto, no, idem to otvoriť, let's go, dobre, dobre, čo musím to otvoriť, trošku zamrznutá, ale nejaké, dobre, nejaké už stopené, jo. Aha, takto. Dobre, idem to ochutnať. To voní výborné. Ukáž? Jo, takto to vyzerá, aby si videli. Celkom dobré. Tak. Voilà. Takže výborná čokoláda. To chutná lepšie jak Milka proste. Výborná proste. Taká. Je jak prasa. Kos. Jaj. Okay. Dobre, keď sa vám páči video, tak dajte like a odber.